Kamila na pozápasovej tlačovke zápasu opravdu s Martinom. Poprosíme trénerov o zhodnotenie zápasu. Najprv pán Pavlúček, nech sa páči. Podľa môjho názoru celé mužstvo, počnúť s brankárom, podalo jednoliatý zodpovedný výkon, za ktorý sme si zaslúžili víťazstvo. Ďakujeme za slovo. No, z mojej strany, my sme odohrali 12 zápasov, ktorých sme podali vo všetkých veľmi dobrý výkon. No a dnes, bohužiaľ, nám chýbali v závere tie emócie aj síly, pretože sme veľa hrali oslabení. Mali sme tam veľa faulov, to tých chlapcov aj vyšťavilo a v závere z toho pramenila aj individuálna chyba v obrane, z ktorej super vlastne strelil druhý gól na 2-1. Na 1-1 dali takisto z presilovej hry, ako som už spomenul, ktorých sme hrali strašne veľa. No my sme dneska ťahali, hlavne v tej tretej tretine, zákračný koniec. Nedokázali sme to už ani silou vôle udržať ten zápas. Superovi sa podarili dať 2 góly. No a v hre 6 proti 5, tak tam už je to taký vabank, dali tretí gól a vyhrali 3-1, takže gratulujem Superovi, my ideme ďalej. Je tu pauza, ktorú chceme využiť na dobitie síl a pokračovať ďalej v tých výkonoch, ktorých sme začali. Ďakujeme pekne. Nejaké otázky?